Pavol Dobšinský, Plavčík a Vratko. Čítaj Vanely. Raz sa jeden kráľ pustil po tajomky po svete, aby videl a skúsil, ako sa ľudia majú a ako si nažívajú. Noc ho zastihla v pustých horách, kde stála iba jedna rubárska chalupa. Ale čože, v chalupe práve dieťa prichádzalo na svet a aj inak tam nebolo miesta pre pocestného. Rubár vyviedol kráľa na povalu, nech si tam odpočinie a pobral sa naspäť k stenajúcej žene. Unavený kráľ sladko zaspal. Keď sa prebudil z prvého sna, bolo už v dome ticho, len akási vrava zaznievala z izby. Natrčil ucho a cez tenkú povalu dobre počul, ako babica vraví. Tomuto chlapcovi predpovedám, ako jeho krsná mať veľké šťastie. Dostane za ženu céru nášho kráľa, ktorá sa tiež tejto noci narodila. Kráľovi iba teraz svitlo, že Veru a jeho žena čaká dieťa a najradšej by bol nočnou hodinou letel domov. Ale mu zas nedalo len tak nič po nič odísť, keď tu malému rubárikovi predpovedajú, že sa má stať jeho zaťom. Rozhútal si to, dočkal do rána. Keď všetci povstávali, začal on rubára nahovárať, aby mu chlapčeka dali do opatrovania. Že tak a tak dieťa je utešené, zaslúžilo by si lepšiu opateru, ako bude mať v rubárskom dome. Onže rodičom pošle, čo len budú žiadať, a syna im vychová na pána. Rodičia už dávno túžili po dieťati a nechceli mu ho prepustiť. Ale keď im čoraz viacej sľuboval, a napokon vyjavil, že je kráľ, tak mu ho už len sľúbili. Kráľ odišiel s tým, že po krásneho chlapčeka pošle svojho sluhu. Onedlho na to prišiel do rubárskej chalupy kráľov sluha na peknom koči. Rodičom doniesol veľký dar a keď videl, že horko plačú, tešil ich. Vraj si môžu prísť synčeka pozrieť, kedykoľvek budú chcieť. S tým vzal dieťa i s na koč a odišiel. No len čo zašiel za vršok, odbočil na cestu, čo viedla k rieke. Dieťa so všetkým tak, ako bolo, hodil do vody a vrátil sa domov ku kráľovi, že jeho rozkaz na vlas vyplnil. Chúďatko dieťa sa nepotopilo, plávalo v kolíske širokou hlbokou riekou. Dostalo sa až k jednému mlynu, kde ho mlinár chytil aj s kolískou. Veľmi sa mu zaradoval, lebo sám nemal nejaké deti. A mlinárka sa zaradovala ešte väčšmi. Dieťatko nachovala mliečkom a starostlivo ho opatrovala vodne i v noci. Nazvali si ho plavčíkom, pretože im tak pekne po vode priplával. Z malého plavčíka vyrástol poriadny mládenec, ktorý sa svojim novým rodičom dobre odsluhoval. Stalo sa po rokoch, že kráľ išiel na poľovačku a zastavil sa pri tom mlyne. Pýtal si vody. Mlinár hneď zavolal. Plavčík, nože dones pohár vody pre jeho milosť pána kráľa. Plavčík zastal pred kráľom a podáva mu vodu. Milý kráľ, ak pozerá, tak pozerá na mládenca, a všetko sa mu zdá, že do tej tváre už niekedy hľadel. Ty, mlinár, veci ty nemal deti. Kde si vzal tohto šuhaja? spýtuje sa kráľ. Mlinár rozpovedal popravde, ako chytil chlapca na vode a nazval ho plavčíkom. Kráľ sa zamyslel. Zvrelo v ňom, že rubárske dieťa nezahynulo. No ako by nič obrátil sa k mlinárovi, a prosil ho, aby mu dovolil poslať plavčíka s listom ku kráľovnej. Vraj jej zabudol, čo si povedať, keď odchodil na poľovačku. Mlinár vďačne privolil a plavčík si poskočil od radosti, že má vykonať kráľovské posolstvo. Vyobliekal sa do sviatočného a o chvíľku už bežal s listom ku kráľovskému zámku. Ako tak beží, tu zavolá za ním jedna žena. Plavčík, postoj, volá ťa krsná mať. A či ja viem, kto mi je krsná mať? Ja viem len to, že sa nemám kedy zabávať, zvolal plavčík. A ďalej preskakoval bučky, pníčky aj klady. Keď to krsná mať videla, pustila za ním tmu a sen taký prudký, že mládenec hneď zaspal, iba čo sa oprel o jeden pňak pri ceste. Krsná k nemu pristúpila, Vyňala mu zvrecká list a prečítala toto. Moja milá kráľovná, ak ma rada máš, tohto posladaj na skutku zmárniť. Krstná mať iba raz skrútila list okolo pása, podala si ho poza chrbát, z ľavej ruky do pravej a už v ňom stálo toto. Moja milá kráľovná, ak ma rada máš, tohto posladaj na skutku zosobášiť s našou dcérou. List vložila zase do vrecka a odčarovala tmu i sen. Plavčík hneď bežal ďalej, ako by sa nič nebolo stalo, veď o ničom ani nevedel. V kráľovskom zámku pekného mládenca vďačne prijali a kráľová céra ani mak neodporovala, keď ich šli zosobášiť. A on len hľadel ako vo sne, čo sa to s ním robí. Tu príde kráľ z keď videl, že plavčík ešte žije, ba objíma sa s jeho dcérou, chcel dať všetkých katový podmeč. Ale tu mu kráľovná ukázala list písaný jeho rukou. Kráľ hneď vzal plavčíka na prísno, čo a ako sa mu vodilo po ceste. Keď počul, ako za ním volala krsná mať, zaraz stíchol a zaliali ho slzy. Vidím, hovorí, že sa už nenaprotivím, ale vec aj to, že moje slzy neuschnú a moju céru nebudeš volať svojou, kým mi nedonesieš od vratka tri zlaté vlasy. Keď to kráľovná a jej céra počuli, tiež horko zaplakali. Také slzy ronili, že keby sa tie slzy spojili, zatopili by celé polia. Vraj ich oči nikdy neobschnú, ak plavčík pri vratkovi zahynie ale plavčík ich tešil, že on to všetko vykoná a slzy im osuší. Kráľovská rodina aj všetci dvorania slzili a plavčík šiel, kde ho oči viedli. Po tri zlaté vlasy k vratkovi, čo slzy osúša. Po ceste mu prišlo ísť cez jedno mesto. Tu, koho len stretol na ulici, každý mal v očiach slzy. Čože je to, dobrý ľudkovia, že všetci plačete? spýtuje sa plavčík. A ľudia sa ešte len teraz pustili do náreku. Vykladali mu, ako mali jedinú studňu, čo ich všetkých napájala a odrazu im vyschla. A oni teraz mrú za kvapkou vody. A ty kdeže ideš človeče z ďalekých krajín? spytujú sa ho. Ja, rečie plavčík, idem k vratkovi, čo slzy osúša. Nož človeče, vravia mu zarmútení ľudia, nože sa ho spýtaj, prečo vyschlatá naša studňa. On im to vďačne prislúbil a šiel ďalej. Keď zase prešiel hodný kus sveta, dostal sa k druhému mestu a tam tiež ľuďom slzy neusíchali. Čo vám je dobrý ľudia, že tak plačete, spýtuje sa ich. A oni sa mu žalujú, že im vyschla hruška čo rodila utešené ovocie, od ktorého každý nemocný ozdravel. Odvtedy je v celej krajine plno nemocných a nešťastných. Plavčík aj im slúbil, že sa vratka opýta, čo by mali robiť, aby hruška znova zarodila. Šiel zase, šiel, až prišiel k veľkej vode, cez ktorú neviedol nejaký most. Tu zočil starého prievozníka, a poprosil ho, či by ho nepreviezol. Preveziem, vraví prievozník. Ak mi tam za vodou vyhľadáš vratka a spýtaš sa ho, ako sa zbavím tohto prevážania. Lebo vidíš, ostarel som už, slabosť a choroby ma kvária. Od trápenia mi už ani slzy neosychajú. Ej, vyhľadám, vratka, vyhľadám, rečie plavčík. Veď idem práve k nemu. Sadli si na poď ako dobrí kamaráti. Prievozník ho previezol a slúbil, že počká na ňo tu na tomto brehu. Dlho chodil plavčík tam po pustých brehoch. Chodil, chodil, až napokon prišiel k ozrutnej skale, v ktorej býval Vratko. Našťastie Vratko práve nebol doma, iba jeho mať, celá roztrapatená, sedela v bráne. Dobrého zdravia vám, pani matka, oslovil ju plavčík. I tebe, syn môj, i tebe, zaďakovala mu starka. Kdeže sa ty tu berieš? Či nevieš, že kto sem príde, musí tu zahynúť? Ach, matka dobrá, zľutujte, že sa, zľutujte nad mnou a nad tými, čo plačú vo svete. Veď ja hľadám pomoc pre všetkých. A rozpovedal jej, ako a po čo chodí. Samej starkej vypadla z oka slza nad toľkým ľudským trápením a slúbila mu, že vykoná u syna, čo len bude môcť. Plavčíka ukryla v kúte podsud a prihrozila mu, aby čušal a len počúval, nech by sa čokoľvek okolo neho robilo. Sotva tam chvíľu čušal učupený, už doletel vratko s hrozným revom. Mama, tu človečina smrdí, dajte mi ju, nech ju zjem. Nie, že tak, syn môj, nie, krotila ho mať. Zľutuj sa už raz aj ty nad plačúcim svetom a osuž mu slzy. Vedie tu len ten, čo chce svetu pomáhať. Nechaj ho na pokoji. Na takú reč vratko pomaly stíchol a pýtal si jesť. Mať ho dobre nachovala a on si jej položil hlavu na lono, aby mu poískala vo vlasoch. Íska ona, íska, a v tom mu vytrhne zlatý vlas. E, mama, veďže ma neškopte, povie vratko. Ach, veď som to len zdriemla, nuž som ťa potrhla, vraví mať. Voľa, čo sa mi prisnilo. A čo také, opýtal sa vratko. Nuž pletky, vraj v jednom meste vyschla studňa a ľudí teraz morí smet, vravela matka. No, to je veru naozajstná pletka, majú tam na spodku v studni žabu, tu nech vyhodia, povedal Vratko a znova zaspal. O chvíľu mu Mati vyškobla druhý vlas. Vratko sa nahneval a zvolal. E, mama, nekváčte ma. No len sa už nehnevaj, vraví mať. Veď som to len trošku zadriemala a prisnelo sa mi, že v druhom meste plačú ľudia pre strom, čo im prestal rodiť pekné, zdravé hrušky. Nuž a či tí ľudia nevedia, že pod stromom je had, ktorého treba vykopať a zabiť? Začudoval sa Vratko a hneď zase zaspal. O chvíľu mu Mati vyškobla aj tretí vlas. Vratko sa nahneval. Ej, Mati, to ja už priveľa. Ak ma máte tak škobať, radšej si ani ískať nedám. No veď ti už dám pokoj, rečie mať. Len mi tak pri driemotách zišlo na um, ako by sa náš starý prievozník zbavil raz toho prevážania, veď sa už pri ňom celkom umoril. Nech prvému, čo sa mu naďabí, hodí veslo do ruky, zašomral Vratko. Zaspal už potom pokojne a chrápal až do rána. Ráno šiel do sveta po svojej robote. Plavčík vypočul všetko, ukrytý v tom sude, ba stačil sa ešte i vyspať. Ráno mu starká dala tri zlaté vlasy. On sa pekne poďakoval a šiel svojou cestou. Keď prichodil k prievozu, starý prievozník už zďaleka naň ho volal. No akúže mi nesieš radu? Veď vám poviem, len ma najprv preveste, rečie plavčík. Ale starý na to nepristal. Chcel hneď počuť, čo mu vratko odkazuje vraj už neprevezie ani dušu, kým mu to plavčík nepovie. Ej, nie, že tak, starký, nie, prehováral ho plavčík. Najprv si zarobte a potom pýtajte plácu. Veď mňa bez mála život stálo, kým som sa všetko dozvedel. Len ma vy najprv preveste. Na veľa sa starký dal uchlácholiť a vzal ho na plť. Ale keď prišli na prostred vody, Chcel plavčíka hodiť do hobočiny, ak mu to hneď a zaraz nepovie. Plavčík sa mu vysmial, že veď ak ho hodí do vody, nikdy sa nič nedozvie, lebo to už sotva bude, že by sa ešte takto odvážil k vratkovi. Tak ho starý len previezol. Plavčík vyskočil na breh, odbehol dosť ďaleko a až potom mu zavolal naspäť. Vratko vám odkazuje, že sa vtedy zbavíte tejto služby, keď prvému, čo sa vám naďabí, hodíte veslo do ruky. Ten potom musí prevážať miesto vás. Nahnevaný prievozník hodil veslom po plavčíkovi tak prudko, že by ho bol zabil, nech neuskočí za svrčinu. Potom si plavčík kráčal svojou cestou pokojne ďalej. Keď prišiel do krajiny, kde bola vyschnutá hruška, dali ju pekne obkopať, hada spod nej vytiahnuť a zabiť. Hruška sa na vidomočí rozelenila, začala kvitnúť a rodiť. Hneď všetkým obschli slzy a natešení ľudia naznášali plavčíkovi darov a bohatstva, koľko len vládal pobrať. Keď došiel do krajiny, kde bola vyschnutá studňa, dali mi ju vyčistiť a žabu z dna vybrať. Studňa sa hneď naplnila vodou, čistou ako zlato a slzy všetkých obschli. Kráľ toho mesta dal preplavčíka zapriahnuť do koča štyri paripy a naradovaný ho prepustil domov s veľkými darmi. Chýr o ňom doletel až k jeho svokrovi a ten mu s kráľovnou i s cérou vyšiel v ústrety. Keď mu plavčík odovzdal tri zlaté vlasy, vďačne si ho objal ako zaťa a oddal mu svoju céru. Hneď všetkým obschli slzy, radosť bola nevýslovná. Plavčík nezabudol ani na mlinára, ktorý ho vychoval, ani na rubára, svojho naozajstného otca. Vyhľadal ich a odvďačil sa im láskou a opaterou. A všetkým bolo dobre.